Na rade sú pravidelné správy pripravené pre 4. august. Vitajte. Dnes si pripomíname nemilé výročie akcie Búrka z roku 1995, keď z Chorvátska vyhnali vyše 220 000 Srbov a takmer 2000 Srbov bolo zavraždených alebo zostali nezvestní. Ministerstvo zahraničia našej krajiny poukazuje na fakt, že iba niekoľko Srbov sa odvtedy vrátilo do svojich príbytkov, lebo na taký krok neexistujú zodpovedajúce podmienky, čo vidno aj zo správy organizácie Amnesty International. V tejto súvislosti podpredsednička vlády Zorana Mihajlovičová vyhlásila, že je veľmi dôležité, aby sa spomienka na obete Búrky organizovala na štátnej úrovni a že sa na najväčšiu etnickú očistu v Európe po druhej svetovej vojne nesmie zabudnúť. Prezident Aleksandar Vučić sa v Belehrade stretol s vedením Republiky Srbskej. Je to reakcia na nedávne rozhodnutie bývalého vysokého predstaviteľa pre Bosnu Valentina Inska zmeniť trestný zákon a zakázať popieranie genocídy. Jeho krok zhromaždenie Republiky Srbskej označilo za nepriateľné a politické strany v Republike Srbskej sa rozhodli bojkotovať bosniacke inštitúcie. Pred dnešným stretnutím Milorad Dodik avizoval, že sa bude hovoriť o zložitej politickej situácii v Bosne, ale aj o ďalších krokoch v realizácii kľúčových spoločných infraštruktúrnych projektov. Po skončení schôdze prezident Vučić vyhlásil, že sa dokonca dohodli, aby sa vypracovali predbežné návrhy zákona o ochrane a používaní srbského jazyka a cyriliky, ktoré budú spoločné pre Srbsko a Republiku Srbsku. Podľa jeho slov treba zladiť školské programy z najdôležitejších predmetov, a to najmä histórie, geografie, srbského jazyka a literatúry, aby školy tak v Republike Srbskej, ako aj u nás v Srbsku používali rovnaké učebné osnovy. Ministerka práce Daria Kisičová-Tepavčevičová hovorila dnes s veľvyslankyňou Austrálie v Srbsku Ruth Stewartovou o uzavretí dohody o sociálnom zabezpečení s touto krajinou, čo bude mať veľký význam pre občanov obidvoch krajín. Ministerka sa poďakovala veľvyslankyni, ktorej končí mandát na túto funkciu v Srbsku, za jej prácu a oddanosť a vyjadrila nádej, že rovnako dobrá spolupráca bude pokračovať aj s novým veľvyslancom. Zároveň podotkla, že do budúcnosti by bolo potrebné ešte viac rozvíjať medzi Srbskom a Austráliou oblasť práce, zamestnávania a sociálnych otázok. Pozrieme sa aj na najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS, ktoré sa aktualizujú denne o 15. hodine. Dnes je štatistika takáto. V Srbsku bolo za posledných 24 hodín testovaných 10 710 ľudí, z nich 487 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne 521 pacientov s diagnózou koronavírus. Na respirátory je napojených 7 pacientov a bohužiaľ za posledný deň dvaja zomreli. Poveternostné podmienky v tomto roku varírujú z jedného extrému do druhého. Najskôr vysoké teploty, potom početné zrážky a opäť tropická vlna zanechajú na niektorých siatinách následky. V staropazovskej obci na Poliach toto počasie najlepšie znáša slnečnica. Dážď prišiel v pravej chvíli, kvitnutie je ukončené a teraz je slnečnica vo fáze dozrievania zrna. Koncom augusta sa očakáva začiatok žatvy a podľa predbežných odhadov odborníkov výnosy by mali byť priemerné okolo 3,5 tony po hektári. Slnečnicu našťastie nenapadli žiadni škodcovia. Horšie je to so sójou, ktorá najviac trpela a aj keď vyzerá navonok pekne, z jedného hektára sa neočakávajú viac ako 2 tony úrody. Cukrová repa dobre zniesla horúčavy, v období dažďov jej zhrubol koreň, no teraz treba dávať pozor na listy, aby sa čo najviac cukru presunulo do koreňa a preto je potrebné striekanie. Očakáva sa aj priemerná úroda kukurice a podľa staropazovskej agronómky Márie Hricovej domáci poľnohospodári môžu očakávať okolo 10 tón kukurice z jedného hektára. Počas následujúcich necelých 2 mesiacov je potrebné zozbierať 600 000 eur, aby v liečbe mohol pokračovať mladý, len 23-ročný Stefan Subotič z Belegiša, ktorý bojuje s leukémiou. Na humanitárnom online bazáre Stará Pazova sa pokračuje s licitáciami. Pripojili sa aj Stefanovi príbuzní. Počas oslav dní obce Stará Pazova pripravili domáce pečivo a podarilo sa im vyzbierať 136 000 dinárov. To je priamo informácia od Stefanovej rodiny. Pripravuje sa aj ďalšie
ďalší humanitárny bazár v nedeľu 15. augusta a ak zbierate plechovky a vrchnáčiky od fliaš, môžete ich odniesť do priestorov Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka alebo do Sokolského domu. Všetci, ktorí chcú pomôcť, môžu poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. 11 členov umeleckého združenia Nová Pazova sa predstaví so svojimi prácami na výstave na Sekinom salaši pri Pančeve. Výstavu organizuje Miodrag Jakšič, ktorý časť kultúrnych podujatí presmeroval z Krčadina na spomínaný salaš. Výstava sa bude otvárať zajtra 5. augusta o 18. hodine, potrvá do 9. augusta a návštevníci si budú môcť pozrieť práce aj akademických, aj amatérskych maliarov, členov výtvarnej sekcie umeleckého združenia Nová Pazova. Náš veľvyslanec v Ruskej federácii Miroslav Lazanský vo veku 71 rokov nečakane zomrel v Belehrade, oznámilo ministerstvo zahraničia. Zostane v spomienke ako veľký vlastenec, výborný novinár, vojensko-politický komentátor a publicista. Napísal 7 kníh a je autorom asi 10 televíznych seriálov. Bol spravodajcom z mnohých frontov po celom svete vrátane púštnej búrky Libanonu, Čečenska, Afganistanu a podobne. Do funkcie veľvyslanca v Ruskej federácii bol vymenovaný v polovici roku 2019. Pohreb Miroslava Lazanského sa bude konať v piatok 6. augusta na Novom cintoríne v Belehrade. Srbský zápasník Zurab Datunašvili získal na olympijských hrách v Tokiu bronzovú medailu. Išlo o zápas v grécko-rímskom štýle v kategórii do 87 kg, v ktorom náš športovec premohol chorvátskeho zápasníka Ivana Huklela s výsledkom 6-1. Toto je celkovo 6. medaila na týchto olympijských hrách, pričom ide o prvú medailu za zápasenie. Okrem toho úspešní boli dnes aj naši vodní pólisti, volejbalistky a basketbalistky a všetky tieto tri týmy sa prebojovali do semifinále. Vo štvrtok očakávame zmenu počasia, len veľmi krátke jasné intervaly. Väčšinou dňa bude oblačné počasie, po obede meteorológovia predpovedajú silný, ale krátkotrvajúci dážď a ešte podvečer je možný slabý dážď. Silnejší vietor zafúka prevažne zo západu. Záver ako vždy patrí meninovej rubrike. Dnes oslavujú meniny Krasoslav a Dominik, zajtra Hedviga. Na dnes o to zo správ všetko. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.